Posloucháte Impuls, přejeme dobré odpoledne. Dneska se vzácnými hosty, můžu rovnou říct, že v tuto chvíli dohráli, protože tady máme Igora, Ivana a Zoliho. Pánové, hezké odpoledne. Dobrý deň. Ahoj. Čau, a máme to aj Moniku. Inak. Hezké odpoledne, děkuji. Ta už se představila právě. Igor mi bere mikrofon, tak kdybyste mě neslyšeli, tak je to proto. Nebo mu vezmu já a nebudem mluvit. Tak děkuju, děti. Prosím, vezmite Igorovi mikrofon. Uklidníme se, děti. Tak co, jaké bylo koncertní turné? Chlapci, povedzte. Svieže, nádherné, úspešné, každopádne. A tie kolaborácie s tými kapelami ako Noc za deň a Botox tiež pridali na tú hodnotu, takže tešíme sa z toho. Áno, bolo to vynikajúce po muzikantskej stránke, v rámci Novné to bolo absolútne špičkové. Spevák trošku pokulhával, ale nakoniec to dal. Ja jenom, povedal náš bývalý bubeník. Na začátku ste říkali, že to bude epické, tak sa chci zeptat, jestli to splnilo, že ste rovnou vykopli ako pomerne vysokou laťku. Bolo to epické, už len kvôli tomu, že sme jedna z mála kapiel, ktorá si stále udržiava ten štandard, že obhospodarujeme obidve krajiny bývale. Čiže keď dáme plnú halu aj v Košiciach, v Bratislave, aj v Ostrave, Brne, aj v Prahe, o to je to krajšie, o to je to hodnotnejšie. Čiže máme kolegov z českej branže napríklad, ktorí sa snažia to Slovensko zlomiť, lebo ono je samozrejme, že dvakrát menšie, aj trhovo, aj ekonomicky možno. Ale je to veľmi sexy, keď si povieš, ja neviem, Tomášovi Klusovi sa to darí napríklad, a Tomáš hovorí, teďka idú do Košic, alebo do Sniny, alebo do Humenného, alebo do Bratislavy. Takže to sú krásne veci. No tak minule som videl billboard v Košiciach Miraj, tak som poslal Mirajo, že čau kolego, a že super, jo, sme tam, je nás vidieť, áno, tak sa držte. Tak to je kapela, ktorá si myslí, že má šancu na tom Slovensku uspieť, a im fandím, oni to aj vedia. Takže je to pekné a je to vzácne, lebo nie každej slovenskej kapele sa podarí presadiť v Čechách a nie každej českej na Slovensku. Takže fungujeme. A vy ste měli koncert, to byly Košice, Bratislava, Ostrava, Brno až Praha. Tak kde bol nejlepší publikum? No? Všade dobré, doma žena. No asi. No a co after party, to mě taky zajímá. Tak já jsem urobil chtiac tu chybu, že jsem si zobral do Prahy rodinu s dvoma malými deťmi, takže já jsem rád, že to ustáli s gráciou, ale after party znamená, že sa mi deti hodili do náruče, zaspali mi na ramenách a rovno jsme išli na hotel, takže ja som akorát pozdravil známych, rodinku, a pre mňa tým to skončilo, ale počul som, že iným sa zadarilo. Co, Igore? Ja som bol tiež so ženou a s deťmi, dokonca s vlastnou ženou a s vlastnými deťmi, takže tiež som si to užil. My sme zatvárali asi okolo 3/4 na 2 a moja dcera má 16 rokov, syn má 17 rokov, takže tati, ideme si niečo dať. Hovorím, a čo si dáte? Čokoľvek, čo nám dovolíš. Takže ja som bol v pohode. Moja polovička si užila afterparty a ja si to ešte stále neuvedomujem, že je koniec, pretože od tej chvíle sme sa nezastavili, ak skončilo turné. Lebo hrávame od pondelka, útorok, streda nejaké firemné akcie, takže až doma v rodných Košiciach 4. mája si urobíme afterparty. A za vámi ale hlavne priletelo celé letadlo z Košic do Prahy. To jo, som jo. Slyšel. No to ja som tiež počul teda. Lebo vlastne vystúpil vlastne Basáko, brat so ženou v Prahe na letišti na Ruzini, a hovorí, že človeče, že to každý druhý človek v lietadle žiel na no name-y. A mám tak chvála Bohu, no tak prišiel aj pán primátor Košíc, prišli právnici, doktori, chirurgovia, naši blízki, rodiny, takže urobili si z toho takú party, taký výlda. Je to samozrejme pekné, lebo koniec koncov bolo to aj tak vymyslené, že bola to sobota, to finále, takže aby nikto nezmeškal do práce, aby sa dal aj triezvieť v priebehu nedele. Bol to dobrý zámer. Pánové, ešte jednou príjemné odpoledne, a teď už odpovieste na to, kto je Jaro Dolník. Jaro Dolník, ako Igor nazval, je to Bručón z Brna, a celá história začala tak, že ja som ho spoznal v období covidu, keď som bol, ostal som na Šumave, keďže nás cez hranice nepúšťali domov, a pozeral som jednu takú reláciu. Ja to môžeš říct, to je v pořádku. On bol súčasťou toho programu. A veľmi sa mi zapáčil ten jeho zamatový, ten taký silný baritónový hlas, tak som mu zavolal.
pretože som napísal jednu skladbu pre svoju polovičku, či by bol ochotný sa tomu povenovať. A tak sa tá spolupráca rozbehla s Jarom. Ja som z toho byl překvapen, protože vy ste mluvili o tom, že předkapela Botox, budú tam den a noc, už to říkám radši česky, jo, než abych sem... Noc a deň, ne, už po turnu nemôžu byť obráceně. Ale o Jarovi jsem vlastně neslyšel předtím, to bylo překvapení. Bolo to nekomunikované překvapení, kvůli tomu, že jsme chceli tomu Jarovi pomoct, lebo jednak je geniálny spevák, jednak je veľmi skromný človek. A my sme tak zo srandy na to pozerali, že je to velikán, ktorý proste prišiel a aj ty si veľký chlap, ale príjem až pocit si jeho decko. Hej? Tak, a ten jeho fakt hlas je tak úžasný a tak ojedinelý, že keď si ho niekto buď osvojí alebo manažersky podchytí, tak si myslím, že toto je velikánska hviezda do budúcna. Navyše máme spolu takú dohodu, že on sám prispieva do tvorby. A my to radi budeme nejakým spôsobom kolegiálne mu trošku pomáhať. Mm-hmm. Čiže máme nejaké 2-3 piesne ďalšie rozpracované. A on spieva podľa mňa názoru tak prirodzene, ako keby dýchal. A to je veľmi dôležité, lebo on sa ozve a máš pocit, že ešte spievaj. No tak to je, hovorím, Karel Gott, keď sme spolupracovali na duete Kto dokáže, tak tvrdil, že dokávať sem neprišiel ja na scénu, tak mieli sklízeň bručovní. Valdemar Matuška, Scherlinger a tak ďalej. Pak sem prišiel ja a bručovní skončili. A hovorí, ale teraz Karel tu není. A zrazu je tu nejaký bručovník. Takže ja si myslím, že je čas, aby niekto povedal, aha, tak tento človek ako to umí. Ja som ešte měl na jazyku jednu otázku. Tím, že sme skončili, nebo vy ste dokončili turné, tak co bude dál? Kromě toho, že teda 4. května nějaké dovolenkování a tak, ale už máte nějaké plány, nebo to necháváte jako hele, hotovo, dobrý? Včera sme hrali odozdávanie cien havířovským elitám. Boli tam odozdávanie ľudia sociálnu sféru, kultúru, umenie, zdravo, vedu a tak ďalej. Dnes večer hráme v tej istej hale, kde sme hrali v sobotu turné, ale už zase pre inú firmu. Vo štvrtok hráme kongres nejakých lekárov v Hradci Králové, v piatok hráme v Rožňave. Takže turné skončilo skôr tak mediálne, ale my už dneska vieme, že hráme dvakrát v září 2026, takže my ideme jak pílky. No. Ja sa napríklad sústredím už na Maidan Zimplus, neviem ako ostatní, ale ja už ako všetky síly... Ďakujeme, Ivane. Mielo to zústať ako prekvapenie nakonec, ale tak to nevadí. To nebolo ďakujeme, to bolo ďakujeme. A pýtal som sa pri kávičke Igora, máme otázky? Nie, všetko... Ospravedlňujem sa, nevedel. Ale on nepovedal, že s kým ide hrať. Jo, to je taky áno, pravda. Áno. Teď možná něco z rodinných vztahů, co, Moni? Jo, tak zajímá mě, jestli se scházíte i takhle mimo turné, když spolu trávíte hodně času, tak jestli třeba rodiny se sejdou, grilovačky a tak, nebo už se máte plný zuby. Zoli je teď vyčleněn trošku. No, ale to je taky rodina. Já bych som Zolim začal, lebo strašně sa miluje jeho ex-manželka s jeho terajšou ženou. To je veľmi dôležité, sa strašne stretávajú často. To je vtip nebo fakt? Vtip. U nás je to normálne, my sme konzervatívne rodiny, čo tam sa cez manželky sa nevidia, lebo každé má deti, každá má prácu, takže zase to pri Zolim skončilo. Máme takú rodinnú záhradku, by som to nazval, v rodisku nášho otca v dedinke a tam máme nejaké 2-3 pozemky kúpené vedľa seba. Dušan sa tam teraz budoval. A v podstate, keďže máme dve generácie detí, že už máme tínedžerov a máme ešte taký, že škôlkarov až prvákov, druhákov, tak sa tam vlastne stretávame. Hlavne sa tam stretávajú manželky, keď sme na výjazdoch, lebo tie deti spolu fungujú a oni si trošku môžu odpočinúť, takže áno, stretávame sa. Úplne spoločné dovolenky v lete nie je, lebo to tam už ideme aj my muži a my medzi sebou si potrebujeme teda oddychnúť, teda ja od bratov určite. A takže áno, aj je to také normálnej zdravej miere sa stretávame. Ale asi to není moc často, protože Igore, ty hraješ v divadle ve Zlíně, do toho si pedagog, náš milionový moderátor, koncerty, festivaly, jak to všechno stíháte? A ještě dubbing jsem zapomněla, je to tak? To je jedno, ale všetko sa to dá. Ti poviem príklad, ako sa to nedá. Moja milovaná manželka mala nedávno padíka, jo. A dostala do mňa krásny romantický darček. Dostala 10 poukázov na kurzy spoločenského tanca normálne s lektorom. A teraz každý, že to je krásne, to je romantické. Hovorím, hej, ale my nemáme šancu si dať do poriadku jeden večer, kedy máme k tomu trénerovi, lektorovi zajsť. Takže Ivan dneska ráno v Havižove na Raňajkách, koľko to stálo? Hovorím, tak asi 400 eur. Povedz žene, že to od vás odkúpim za 200. Čiže je to pekné, ale toho času je tak málo, takže tak vďaka tým technológiám sme spolu dneska určite intenzívne. Niekedy, keď si odišla z Košic do Prahy, neboli ani mobilné telefóny, ani FaceTime, tak to bolo zložité. Ale sme doma tak často, ako sa dá.
A práve keď nás včera žiadal jeden fanúšik po koncerte v tom Auto Univerzumu stretnutie, tak som mu odpisoval, že nehnevaj sa, ale všetok voľný čas smerujeme k rodinám, lebo potom by sme už asi ich nevideli vôbec. Takže stíhať sa to všetko dá, je to plnohodnotný život, no musíš eliminovať odbočky zbytočné, nejaké také veci, ktoré sú síce nejak moderné, ale zbytočne ti to zasieva nejakú nevraživosť alebo nejakú nedôveru do vzťahu. My sa všetko fungujeme, ľúbime, stretávame tak, ako sa dá. A Ivan tady říkal, že se máte jakoby občas plný zuby, tak jak to teda je? Ivan má každého plný zuby okrem seba, to je jeho problém. Ale je pravda, že ja som rád sám, určite. Ale tak podľa mňa každá spoločnosť, keď je spolu istý čas, tak musí byť minimálne úmerný čas na to, aby si od seba oddychli, aby znova sa načerpali témy na debatu, aby sa znova proste žilo nejaké inako. Nemyslel som to vzlom, podľa mňa je to prirodzené. Keď s niekým ideš na dovolenku na týždeň, tak prvý deň je euforický, ale ten posledný si človek už povie, že aj som rád, že idem domov. Aj. Takže len v tomto zmysle som to myslel, že sme normálni ľudia. A v jaký fázi ste teď? No, tak sme nejaký... Ivan je vo fázi posledného dňa, podľa toho, čo povedal. Ja sa zatiaľ na dovolenku chystám. Zoli? Ja už ju mám zaplatenú. No. Včera ich zaplatil, skončilo to, ne? Filozofia. Kam jedeš mimochodem? Do Košice. S otcom a so starším synom pôjdeme do Toulouse za môjim bráškom, ktorý tam je kuchár, a pôjdeme na jeden týždeň za ním, keďže kapela si tak stanovila dovolenku, že od 20. júna na 2,5 týždňa, tak to rýchlo využijem. Když sme u jídla, to mňa zajímá, na čom si rád pochutnávaš? Neviem, či ma prekvapí vo Francúzsku, lebo on je síce, on vyrastal v strede nad Bodrogom na východe, to je hneď pri maďarských hraniciach, a on bol naučený s tou maďarskou kuchyňou fungovať, ale od tej doby samozrejme podľa mňa vyvíjal iným smerom, tak sa nechám prekvapiť. Živo v Francúzsku a 20 určite rokov nejaké plody mora by som vyskúšal. Mimochodem, není nejaký rodinný recept Týmkových, kdo by třeba jako něco podobného nedělal? Máte nejaké speciality, když se sejdete? Ivan Vári, no. Peče chlieb, má vlastný kvások. Jak ho má pojmenovaný? Nemá meno. Cože, kvásky musí mít meno? My sme nové, decka, my sme nové. To mi nenapadlo, ale hej, no, tak pečiem. Tchán môj počas covidu si založil tiež, lebo už dôchodca, tak aby to tak hodil akože výzvu, lebo my máme takú spoločnú históriu, že sme prerobili celú chalupu spolu a tak ďalej, tak len postav, že má kvások, tak daj, tak mi dal. No, je to úplne iné pečivo inak, je to dobrotka veľká, ale Iggy má špeciálny recept, má... Špagetové šialenstvo. Špagetové šialenstvo. Metaxové, tak. Ne. Hej, tam, co dum dal sa tomu hovorí. Aha, jo. Metaxa? No, tak nie. Ne, ja som špatne slyšel asi. Ketaxové som povedal, ketaxové. A varil som proste, ja som myslím, že tak párkrát podaril na vari také prekvapenie, že som povedal nejaké vajce, a sú tam zemiaky, cvikla som to dal do tohto. Navaril som to mačo, čo je to? Hovorím, že boršť. A moja žena hovorí, boršť? Ale však si doma 15 minút a boršť sa varí 4 hodiny. A láska moja, len jedz, to je fejkový. No, takže ja tak improvizujem, a keď sa do toho nedá už nič dať, tak potom naliem tam alkohol a sa je to jedno, čo to už potom. Kromě jiného, já jsem se tady díval na YouTube, vy jste to říkali i v Auto Univerzum, že nejstreamovanější písnička vaše, 8 milionů zhlédnutí na YouTube, prvá. Já bych řekl, že máte větší hity, jak se to stalo? To bude tím videoklipem. No možno, že máš deficit lásky. No ne, jako logicky jsem si říkal, že asi tak jako tou nejposlouchanější písní by měly být Žily, jo? No to... a to je krásné na té historii, že by měly být. No právě. Podľa mňa najkrajšia sila v tom celom ľudstve je láska. Moniko, povedz ty. Ty súhlasím. No víš, tak potom akoby, kde je problém? Tak dobře. Vzpomínáte si, pánové, jak ste točili videoklip k písni prvá? Áno. Vy ste tam ve vode totiž. Bolo to na jeseň, tuším. A ešte som sa ja osobne neotužoval, tak sakramentská zima mi bola v tamtej vode. A trvalo to od rána, o 4:00 sme tam trávili čas, myslím si, po obede do 4:00, keď sa to točilo. Sa to volalo Rusovce, alebo nejaká taká časť západného Slovenska? Mŕtve rameno. Mŕtve rameno. Aj Dunaja. Málem sme boli mŕtvi aj my po tom natáčaní, ale bolo to krásne a bolo to vlastne prvotina našej spolupráce s Jurajom Lehockým, našim dvorným režisérom, ktorý má na svedomí aj práve ten single, ktorý sme počuli, Ak nejde o všetko. Takže je to náš dvorný režisér. A jednoducho všetko super funguje. A dodnes máme tých klipov asi 17. Aj na tom turné, ktoré nedávno skončilo 2 dní dozadu,
tak aj všetky animácie, vizualizácie robili Juraj, takže veľmi šikovný. Jak je vôbec dneska pro kapelu dôležitá tá vizuální stránka? Dokonce som sa díval, že vlastne z toho posledního alba polovina skladeb už má nejakú vizuální podobu. Třeba plánujete, že to bude každá skladba už jako mít nejako, alespoň nejaký, nechci říct, že low-costový, jako nízkonákladový, ale alespoň nejakú vizuální podobu. My všetci by sme si prejali, aby to bolo low-costové, ale keďže máme radi veci robiť správne a poriadne a máme to šťastie, že si môžeme dovoliť spolupracovať naozaj s dobrými a kvalitnými ľuďmi, ktorým ešte záleží stále na hodnotách a na kvalite, tak u nás low-costové nie je, ale že absolútne nič naozaj. Dokonca sme si aj o tú univerzum nechali nasnímať aj s prenosovým vozom s nejakými 12 kamerami, ak sa nemýlim. To tiež nie je ani náhodou low cost, žiadne telefóny, ani nič podobné, takže aj s tým sa ráta, že aj z tejto liveky sa urobia nejaké vizualizácie, či už konkrétnej piesni, alebo to budeme, neviem, nejako živiť tým sociálne siete, neviem, ale je to rozhodne v dnešnom svete mobilných telefónov, tabletov a vôbec toho celého sveta, ktorý sa odohráva na webe, je to podľa nás určite veľmi, veľmi dôležité mať k skladbe aj nejaký dôstojný vizuál. Jak ste na tom s používaním sociálnych sítí? Ja nie som aj na Instagrame, aj na Facebooku vôbec. Ako Igor Timko, keď tam je, tak je to fejkový nejaký typek. Aha, tak to mám moc sledovať. Ako raz to mi, si ťa vymažem. Raz mi napísala nejaká holka, že Igor, ty si na Facebooku, nie, že pozri si ten profil. A ja som sa prihlásil cez niečo nejaké proste anonymné. A tam bola Ivka Kubelková, ktorá napísala, že čím to naspievala. A ten fejkový Igor Timko je dal like. A že díky Igorku. Tak ja som zaujímal, že Ivka to nejsem ja. Ja tak ďalej. Takže to sa párkrát pomazalo. No a chlapci sú aktívni, Zoli určite. No ako kapela máme samozrejme tie tzv. Socky, lebo sú to informatívne kanály. A vlastne sú to kanály, ktoré komunikujú s tým fanúšikmi. A tam je to dôležité. To by bolo hriech, toto nemá. Ale co ty ako otec? Vem si, že tvoje deti už sú starší, teď si môžu na tie sociálne sítie niečo dávať. Teď to nemáš pod kontrolou. Ja im verím. Jo? Ja im verím, a keby niečo nabonzujeme, to ich matka. A to je pravda. Tá, paradoxne, oni nás naučia na tie veci, ako to funguje, lebo ani ja neovládam špičkovo tie A oni už to ovládají líp, jak... Ja vlastne, si myslím, že áno. No a plánujete teda další teďkon klipy, když už jich nějaký máte, k tomu novému albu? Už máte polovinu těch písniček, jak říkal Kuba? Určitě. Tak, určite, čaká nás určite single, ktorý bude buď Štyria bratia, to je taká zvláštna pieseň. Nie je to možno úplne ako keby preferencia pre rádiový single, ale skôr pre ten vizuálny. Je to predsa trošku svetový unikát, keď Štyria bratia sú v jednej kapele, to tak sa nenájde. Potom je tam pieseň Múza, ktorá veľmi pekná, tiež duet s Alenou Ďuranovou, to je elitná slovenská herečka. Takže tých plánov je, ale skutočne treba ešte trošku, by som povedal, rozdýchať to turné. Čakajú nás festivaly, nejaké mestské slávnosti od Michaloviec až po až. Hráme dnes večer ešte. Hráme vo štvrtok, hráme v piatok v Rožňave, asi po 15 rokoch verejný koncert, to bude krásne na východnom Slovensku. Takže no a potom sú tam také tie ešte deti a manželky, ktoré sa tie trošku vo voľnom čase treba povenovať. Máme Moniko toho jak na kostol. No ja to práve sleduju. Ale ešte teda, když už vybíráte obsazení do tých klipov, když sa rozhodnete tam niekoho obsadiť. Neříkej si o roli. No, neříkej. Díky, chtěla jsem se zeptat, jestli by vám tam nechybila nějaká blondětá holka. Ne. Víš čo, treba nám naťukať titulky do čiernej, keby sa dalo. Titulky do čiernej, OK. I to ne, Monika, dá sa to, preberá to, ale výberovým konaním to prebieha. A začína sa to pri bubeníkovi, je to cez klávesáka, basáka, dvoch gitaristov a končí to u mňa. Treba si to rozmyslieť, že či stojí táto procedúra za to, aby si tam mala pravé oko. Trvá to půl roku a... Chytá sa holka, chytá sa. Tak pánové, poďte nám to potvrdiť. 19. října letošního roku. Co tak asi budete dělat? Podívejte se, zkontrolujte si kalendáře. Nemám absolutně páru, o čem hovorím. Vystoupili byste. Zachraňuješ, no. Monika Zata, vystoupili byste. Nejen z auta, ale i přímo v pražské autoaréně na našem českém Mejdanu Sympulzem. Určite, Iggy to práve overil v našom kalendári a je to tam s výkričníkom. Áno, to je tam znamená štart 18.00, koniec 23.00. Neviem, či dobre rátam, ale 5 hodín sme ešte nehrali nikdy. Je, my sme im to neřekli. Ešte nepočítame ani přídavky, pánové. Ne, slipím to. Tam stíhame ešte jednu akciu. Takže tešíme sa určite. Je veľa vec, na ktorej sa dá zvyknúť, ale na koncertovanie v O2 Arene sa nikdy nezvykne. To je krásne, to je proste úplne. Mnohé kapely to nikdy nezažijú, my sme to zažili, chvála Bohu, aj vďaka rádiu Impuls niekoľkokrát. Takže vždycky je to také niečo,
že to proste evidentne sláva, oslava teda českej a slovenskej muziky a toho koncertu aj tej sály samotnej. Pred 2 roky sme tam hrali, myslím, že? Áno. A mali sme tam mamku, našu mamku, aj moje 2 deti. A teda dcerka to dala, zazdielala niekde na Instač, alebo kde. A teraz spolužiaci, že wow, že kde si? A ona, že na koncerte môjho otca. Hej, a teraz tie holky, a kto je tvoj otec? Že Igor Tymko z Londýna. Ty si cool. Hovorí, nie ja, môj otec je cool. Čiže je to také, že tam to proste vidíš. A pre nás je to samozrejme, ako keby človek si trošku zvykne už na ten koncertný ten element. Ale hovorím, stále tých 15, 17, 20 tisíc ľudí je veľká sláva. Hlavne vy na tom Mejdanu vystoupíte už po páté, tak prosím ťa, vezmi dcerku, ať to zase natočí a ako doma, jo, tam napíše. Jo, to je dobrý nápad, ale neviem, či nejakú to spustí reakciu ich spolužiakov, lebo predsa nie je to úplne štandardne mať za otca muzikanta s Nolnem, no. Mimochodem, Michal Hrůza, Queenie, Lenka Filipová, Lenny, Divoký Bill, na koho z nich máte nejaké vazby, na koho sa tešíte, s kým ste sa třeba dlouho nevideli? S Queenie sme hrali na druhý deň na ich pódiu v O2 Univerzum, takže tí sme videli. A ja mám rád Lenku Filipov, máme nejaký celkom tak sporadický kontakt telefónny. No s chlapcami z Divokého Billa sa vidíme na festiákoch, takže tých uvidím tiež rád. Super. Tak pánové, děkujeme za návštěvu. Bylo nám ctí, hlavně nám ctí vás pozvat na 19. října do O2 Areny. Tak děkujeme moc krát a mějte se fantasticky. Těšíme se. Děkujeme, Uniko, děkujeme za pozvání, budeme tam. Ahoj. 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 Čaute.